Čaute kamoši, dneska vás vítame pri novom videu a dneska tu budeme pri špeciálny host a to je Eliška. Dávajte lajky, odbery a Komenty. a dneska ideme natáčať. To, čo dokážeme. Tento nápad vymyslela sestra Eliška, takže ideme na to, poďme na to. Čo takého dokážeme? Poďte za mňou. Takže ideme za Eliškou. Dokážeme. Aha. Počkaj. No. Dokážem niečo takéto. Počkaj, toto musíme takto. Dobre, síce balkón je vidieť, ale toto, či dokážete ľudia. Je to vidieť? Áno. Takže takto. A čo? A viete urobiť aj toto. To je samozrejme, že pre dievčatá. Tak. Takže skúsim to ja. No, Eli, podrž. chytíme kameru. Takže takto. Jak si správa. Akže ja takéto dievčanské veci som není, ale tak môže byť. Áno, celkom fajn. Není to vidieť. Vystrieť nohu. To je keby, že máte dostať krč fakt do ľudia. No a ďalej to bude niečo takéto. Poďte za mňou ľudia. takže ideme za ňou. Na to si potrebujem dať ponožky, takže počkajte. Takže ponožky si dáme. A bude to kopa srandy, pretože budeme vymýšľať často nápady na videá a Áno. takže super. Chceme dosiahnuť minimálne chceme dosiahnuť aspoň 3 odoberatelia do neviem koľko, takže dávajte odbery, aby videá chodili častejšie. Sice ja budem, keďže sú letné prázdniny, tak by sme mali natáčať každý deň, aby to, nie každý deň, ale tak dáme, že pondelok, zajtra bude pauza, v stredu pondelok, streda piatok a v nedelu. No však pondelok aj zajtra uvidíme, či natočíme, uvidíme. Nápad na videjku musíme dať nejaké, že? Dámy a páni, takže teraz si dávam ponožky. Keďže potrebujem, aby som sa šmykala, keďže to bude ťažké. Takže ja sa nebudem šmykať, lebo toto sú také dievčenské, tak to bol nápad na video. A super! A dajte aj lajky, odbery a komenty, pretože chceme mať 600 000 lajkov. No, dáme 3 lajky na ďalšie video. Sice to je málo, ale tak bude sa to rozbiehať, pretože No a ideme na to. Takže. počujete YouTube, síce máme ho na telke. Máme na telke. Selin. Stopni to puls. Tuto je ten môj trik. Počkaj. Takže. Ja to neviem ešte tak moc dobre, ale tu je ako No. Jej. Ako keby taký nápad na štúru. Ale síce to nevie, Eliška vie to, len tie nohy. Počkajte, dámy a páni, ja to skúsim tam, ale tam vy nechoďte, lebo tamto ja musím si rozkročiť úplne nohy. Takže približte sa trochu. A to musím počkať môjmu bratu. Takže, no, takže ideme, otáčam kamerou. 3, 2, 1, teď. Vidíte, ja som to dokázala. Áno, no to dokázala. Ja, bolesť a nohy. No. Dajte kameru. No a teraz vám ukážem. Čo nám chceš ukázať? Či dokážete si zalepiť prsty s mydlom. S mydlom. No, tak to nebol až taký nápad na videjko, ale tak dobre. Neviem, čo to sa tu ona pokúša, ale tak môže byť. To vyzerá ako lepidlo.
Zatiaľ akože lepí, možno. Nachádzame sa v našej kúpeľni. Onedlho bude predstava nášho domu, čiže bytu. Je to fajn, zaujímavé. Aha. A keďže možno sa budeme sťahovať Možno. Uvidíme. do Anglicka. Dobre. Ale to ešte nie je isté. Mne sa to fakt zlepilo, dámy a pani. Teraz to jak dám dole. Počkajte, dámy a pani, počkajte. Musíme ho počkať, pretože Eliške sa vlastne zlepili. Ja sa zlepili vlastne tie prsty, no. A tak, čo poviem, pretože je to akože super natáčať, dúfam, že vás bavia tieto videjka a onedlho bude aj ochutnávka a aj smoothie challenge, čiže ja by som to... len niekde sa mi to vytvára nejaký púzgerík z toho asi. Takže si to musím otrhnúť. Dobre. Takže 3, 4 otrhávam. To vypadá jak nejaká koža, ale je to púzgier. No, to by bolo asi na dnes všetko, uvidíme. To by bolo asi na dnes všetko, že? Nie. Ešte nie? Ale musím vám povedať, že my máme fakt, že plnú chladničku. Poďte sa kúpiť. To bude dnes o 12. bude predstava nášho domu, takže si to nenechajte ujsť presne o 12. Určite aj teraz nevypínajte video, pretože ešte máme veľa toho. No, Poďte za nám. takže ideme ešte niečo skúšať, čo nám Eliška predvedie. Eliška onedlho bude, tanečnica bude chodiť na tanečnú. Ale ináč vážne, dámy a páni, vážne. A teraz sa na mňa nekúkajte, prosím, teraz počúvajte môjho brata. No. Eliška si zatiaľ obuje klopkačky. Sice sú to jej a sú veľmi pekné. Onedlho, neviem, možno to zajtra uvidíme. To sa nedá zapnúť, pretože sú to také, že proste to nemôžeš počkať. Práčka nám hučí, že doprava. Super. Pšt. No, vidíte, práčka ma počúva, veď za to. No. Teraz konkrétne si obúvam svoje klopkačky, síce sú mi veľké trochu. Ale to sa vám nebude vadiť. Neviem, jak sa to dáva. tak, normálne takto. Z oranžovej farby. Ako toto. Ja tu mám aj takú mapu, ale to nechajte sa prekvapiť. O tej 12. Presne. No, síce. A napíšte mi dole do komentu, že aké je u vás počasie. Napríklad u nás je zamračené A bola v noci búrka. A ja som sa musela furt škrabať, pretože mňa tak šípal proste. Kvôli tomu, že ma furt komár šípal. A konkrétne, hádajte, čo to je za zvuk. Jasne. Mikuláš. No, Mikuláš to bude až na Vianoce. Áno, takže teraz sú letné prázdniny. A letné prázdniny, samozrejme. Užívajte si letné prázdniny úplne že naživo, robte, choďte von, proste užívajte si Vianoce, letné prázdniny, leto. Aj užívajte si aj naše videjka. Áno. Zabávajte sa a Takže. čo? Hlavne, aby sa vám cez prázdniny nič nestalo, aby ste v septembri boli zdraví a išli do školy. Eliška bude druháčka, ja už budem trošku šiesta. No, A budem chodiť na tanečnú, keď budem druháčka. Pum, pum, pum. takže aj to je dobrý nápad na videjko, takže nechajte sa prekvapiť. Samozrejme, videjka budú často chodiť. A keď už budem chodiť teda na tú tanečnú, tak vám ukážem nejaké triky, čo by ma tam naučili. Áno. Keďže moja kamarátka tam chodí, lenže nebudeme spolu chodiť do tej istej. Lenže budeme chodiť obidve do kultúraku.
ale neviem, či tam ma naučia aj šnúru, pretože ja to neviem. Aby teraz si to dokázala. A? No. Ale to som si na nejaká takto musela pritlačiť úplne. Tak to počkaj, ja vám to ukážem. Takto nohu, teraz sa mi to zle. To bolelo. No a chlapci to radšej ani neskúšajte proste, lebo to... No. Ja napijem sa, dobre? No tak ešte sa potrebuje napiť, daj si, chceš čistú vodu alebo idem do chladničky, daj si sirupovú vodu. Aha, sirupovú. A píšte nám dole do komentov, že aké je to vlastne počasie u vás. U nás je zamračené, to som vám hovoril. No, čo ešte chceš im povedať? Teraz sa robím sirupovú vodu, takže budete ďalej. Užívajte si videjko. Onedlho budeme končiť, keďže... Dobre, tak čaute ľudia. Takže čaute kamoši, vidíme sa o 12:00 pri prehliadke nášho domu. Čus! Čus.